Dneska sme v staroveku na Bratislavskom hrade. A prvé, čo tu máme, je naša slavná pochúťka bratislavská, nejaký párok a je dosť dobrý, je čerstvo urobený, taká klobasa. Tak teda sme v jednej z kupcov, ktorý predáva drevené výrobky, treba takéto rôzne obrazy a lisy a aj čarovné prutiky. A drakokami a veci, čo bolo v tej dobe dosť vzácne celkovo. A tu je keramika. Tam vzadu je sokoliar, tak vám ho chcem ukázať. Teraz ideme ku Kovačovi a rozmýšľal som, že si tam kúpim cinového vojača. Bratislavských výstav a to je tento Bratislavský hrad a sme vo vnútri, kde sú aj rôzne expozície a ukážeme vám možno aj nejaké fotky z tých expozícií a aj to vám môžeme natočiť. A teraz kráčame po červenom koberci a toto je zobrazenie ako kedysi asi v dávnych 18. storočiach mohol taký hrad vyzerať. V ďalšej časti muzea, kde sú z doby bronzovej, cca takým železnej. Táto železná doba je dosť vzácna celkovo. Sú to krásne keramické výrobky a zberanie a náhrdelníky. A tam sú Ducati staré, prvé Ducati, bronzové. A to je miniatúrny. V tej dobe si ľudia veľmi cenili bronz, pretože ho využívali ako rôzne predmety. To je minikoník. Všetko bolo v podstate od nich, hlavne z hliny a z bronzu. Zlato ešte vtedy v podstate nebolo asi objavené. To sa presne podľa vedeckých objavov nevie. To sú lampaši, také to boli lampaši. Sme na ďalšej známej z doby železnej. Náhrdelníky zase vázy. Áno. Môžeme? Raz, dva. Tak, teraz sa už podarilo. Super, daj na to. Paráda. Áno, tam máme pedále a tam sú to. Tak toto aj ja robím. Tak toto aj ty robíš? Ale tam máme taký
ešte ktorý sa rád baví. Potom robíš porcelán. Na Bratislavskom hrade. Mohli ste ho vidieť na tomto videi a prajem krásny deň a pozrite si moje ďalšie videá, ak vás to zaujíma. A ahoj, vidíme sa na ďalšom videi.